Už 5 mesiacov snívam o dvoch veciach. Že sa vrátim do školy a že mi znovu začnú rásť vlasy. Ale nemyslela som si, že mi začnú rásť tesne pred návratom a že budú ryšavé. Ryšavé! To je úplne od veci. Vyzerám, ako by ma ocko adoptoval. Alebo ako by mi na hlave vyrastal oranžový mop. Vlastne snívam ešte o tretej veci. Aby som mohla byť s Oliverom. Už mal 18, tak ho prepustili z detského. Dokonca sa mohol vrátiť domov. To je tá lepšia správa. Horšia je, že jeho doma je príliš ďaleko na to, aby sme sa mohli vídať. Aspoň ma neuvidí ryšavú.